Je streda 13. novembra, na rade sú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Začneme smutnou správou. Verejnokomunálny podnik Čistoťa s veľkým zármutkom oznamuje verejnosti, že sa včera stala v ich podniku tragédia, pri ktorej o život prišiel jeden z pracovníkov. K nehode došlo v priestoroch technickej základne v Starej Pazove, kde šofér kamiónu cúval. Aj keď nákladné auto malo adekvátnu svetelnú signalizáciu a pri cúvaní bola funkčná aj zvuková signalizácia, druhý pracovník v tom okamihu telefonoval a nevšimol si cúvajúce auto, ktoré ho zrazilo. Zranený pracovník bol okamžite prevezený do nemocnice v Zemune, odkiaľ dnes ráno prišla správa, že zraneniam podľahol. Verejný podnik Čistoťa vyjadruje hlboký žiaľ a najúprimnejšiu sústrasť rodine zosnulého. Prejdeme na agentúrne správy. Predseda vlády Miloš Vučevič dnes vyhlásil, že do konca týždňa sa očakávajú správy o nových demisiách, teda kto ďalší sa vzdá svojej funkcie kvôli nešťastiu na železničnej stanici v Novom Sade. Vyzval príslušnú prokuratúru, aby oznámila postup vyšetrovania. Podľa jeho slov, rozhodnutie o odstúpení z funkcie treba priniesť s chladnou hlavou bez emócií a dodal, že demisia neznamená, že je niečo technicky urobené, ale rozhoduje sa o otázke objektívnej politickej zodpovednosti. Pokrajinská vláda vyčlenila 120 miliónov dinárov na financovanie prípravy projektovo-technickej dokumentácie a na práce na obnove fasády a interiéru radnice v Novom Sade, ktorá bola poškodená pri nedávnych protestoch. Podľa rozhodnutia pokrajinskej vlády prostriedky na rekonštrukciu budú usmernené Ústavu na ochranu kultúrnych pamiatok mesta Nový Sad, pretože radnica je kultúrna pamiatka historického významu a bola postavená ešte v roku 1895. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová bola dnes v Taliansku, kde sa stretla s predsedom výboru pre zahraničie snemovne reprezentantov talianského parlamentu s Giuliom Tremontom. Ako vyhlásila Brnabičová, teší ju, že strategické partnerstvo sa rozvíja v prakticky všetkých oblastiach, a to už 15 rokov. Aj v ďalšom období bude prioritou rozvíjanie parlamentnej diplomacie, ktorá predstavuje dôležitý segment bilaterálnej spolupráce a prispieva okrem iného aj k úspechu srbskej snahy na európskej ceste. Prípravy na tohtoročný 22. festival slovenských ľudových piesní Rozospievaný Sriem sú v plnom prúde. Odznelo to na včerajšom zasadnutí organizačného výboru festivalu v miestnostiach Skúsu hrdinu Janka Čmelíka. Zasadnutie viedol predseda organizačného výboru Zdenko Uheli. Festival sa uskutoční v nedeľu 8. decembra. Ako sa očakáva, na festivale vystúpia speváci v dvoch kategóriách, mladšej a staršej, a budú z viacerých prostredí z Erdevíka, Iloku, Dobanoviec, Lugu, Bingule a Starej Pazovy. Na včerajšom zasadnutí boli prítomní aj tajomník festivalového výboru Rozospievaného Sriemu Miroslav Pap starší a predsednička Skúsu hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová, ktorí sa zhodli na tom, že výkony spevákov a ich kroje budú hodnotiť tri poroty. Odborná porota, porota pre autentickosť krojov a porota obecenstva. Organizátormi festivalu sú miestny odbor Stará Pazova Matice Slovenskej v Srbsku a Skús hrdinu Janka Čmelíka za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a obce Stará Pazova. Letisko vo Vojke je miesto, kde sa láska k letectvu prenáša na mladších prostredníctvom školy lietania, ktorá umožňuje mladým získať zručnosti pilota a športové či profesionálne licencie. Záujemcovia musia mať minimálne 16 rokov. Letisko bolo založené v roku 2009 ako súkromné športové letisko s cieľom šíriť lásku k letectvu medzi všetkými generáciami. Na letisku sa nachádza aj replika lietadla z druhej svetovej vojny, ktorá svojim autentickým vzhľadom a historickým významom púta pozornosť návštevníkov. Až do konca týždňa pokračuje Second Hand Bazar, ktorý sa už po 33. krát koná na Starej evanjelickej fare. Organizátorkami sú členky oltárneho krúžku mladších žien Tabita, ktoré najprv vyhlásili zbierku šatstva a obuvy a zozbierané veci predávajú za symbolické ceny. Výťažok z predaja bude určený na humanitárne účely. Ceny sú nezmenené, pretože my tovar dostávame zdarma, takže ceny budú od 100 do 1000 dinárov v rozpečí. Priemerne asi 200-300 dinárov.
za 1000 si mnoho toho môžu spoluobčania nakúpiť. Dnes začína v Starej Pazove niekoľkodňové divadelné podujatie. Ide o 7. ročník festivalu Pazovské dni divadelné. Každý večer od 13. do 17. novembra sa na Staropazovskom javisku predstaví jeden súbor. Začiatok vystúpenia je vždy o 20. hodine a vstupné 300 dinárov. Na programe je v stredu predstavenie súboru z Veľkej Plany, vo štvrtok z Bogatiča, piatok Smederevo a cez víkend sa predstavia herci z Petrovca na Mlave a z Mladok Crnič. Organizátorom podujatia je Stredisko pre kultúru Stará Pazova a festival sa koná so zámerom výmeny predstavení v prostrediach, v ktorých sú divadlá aktívne. Výzva z Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny. Ak ste dospeli zdraví a máte záujem pomôcť tým najcennejším, príďte zajtra darovať krv aj vy. Ďalšia z radu akcií dobrovoľného darovania krvi sa bude konať v Starej Pazove práve zajtra vo štvrtok 14. novembra od 11. do 15. hodiny v priestoroch Strednej technickej školy. Akcia je určená najmä dospelým stredoškolákom, ale kľudne sa môžete pridať aj vy. Organizátorom je spomínaný Ústav a Červený kríž Stará Pazova. Staropazovské futbalové kluby mali na programe zápasy mimoriadneho 13. kola. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac v Nových Bánovciach zvíťazil nad OFK Kikinda 1-0. O Mladinac v Zreňanine prehral s Radničkým 0-1. V rámci Vojvodinskej ligy skupina Juh v Starých Bánovciach sa odohralo obecné derby. Dunaj zvíťazil nad Radničkým z Novej Pazovy 2-0. Jednota na aréne Fenix v Starej Pazove zvíťazila nad Sriemom zo Sriemskej Mitrovice 2-0. Jadran v Golubinciach slávil víťazstvo nad Dolným Sriemom 3-0. Štvrtok podobný ako streda, oblačno, len veľmi málo slnečných chvíľ. Na teplomery nízke teploty od 2 po 7 stupňov. Slabý vietor pocítime zo severu. Pred záverečnou zvučkou ešte dve mená. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Ľutobor, zajtra Mladen. A teraz už následuje záverečná znelka. Majte sa pekne.